Pôjdeme asi rovno do Božieho slova, aby sme využili ten čas a priestor. Takže poďme do Židom prvej kapitoly. V podstate chvíľu by som chcel byť v tej prvej, druhej, čiastočne v tretej kapitole a je tam toho tak dosť veľa, ale ja to skúsim nejako zhrnúť a úplne tak zjednodušiť. A v podstate celé to slovo začína a hovorí o tom, že Boh mnohoraz a mnohým spôsobom hovorieval v prorokoch, ale v posledných dňoch nám hovoril v synovi. A je tam veľa, veľa zaujímavých výrokov a celý ten dôraz je na tom, že ten odkaz, to zjavenie, tá pozícia, ktorú dostal Ježiš, je úplne mimoriadná a že čo všetko to znamená pre teba a pre mňa. Biblia hovorí, že Ježiš sa stal dedičom všetkého a že ten vzťah syna a otca je nejakým kľúčovým zjavením pre tieto posledné doby. A hovorí tam napríklad to, že tento Ježiš, že zdedil nejaké znamenité meno, že bol úplne vyvýšený a v tej prvej kapitole napríklad porovnáva anielov a porovnáva Ježiša. A hovorí, že ktorému kedy za anielo povedal, že môj syn si, alebo že seď po mojej pravici, alebo niečo podobné. A úplne vyzdvihuje ten titul, alebo vyzdvihuje to meno, ktoré Ježiš zdedil. A viete, čo je to meno? To je napísané v 4. verši, alebo môžem prečítať aj ten 3., 4., alebo toho, aj ten 2., ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky, ktorý je odbleskom jeho slávy, obrazom jeho podstaty a nesie všetko slovom svojej moci, učiniac skrze seba samého očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na výsostiach a stal sa o toľko výtečnejším od anielov, o koľko znamenitejšie meno alebo titul zdedil než oni. A teraz, lebo ktorému z anielov povedal, môj syn si ty. Takže čo je ten titul, ktorý zdedil Ježiš? Čo je to postavenie? Čo je ten jeho výsostný, čo je to zjavenie, ktoré Boh o ňom povedal a povedal, že môj syn si. Ty si môj syn. Nikdy žiadnemu anielovi to nepovedal. Povedal to jediný Ježišovi. A potom tam na viacerých miestach hovorí, že môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. A zase ja mu budem otcom a on mi bude synom. A toto je zjavenie novej zmluvy, ktoré je úplne kľúčové, je úplne silné a najlepšie na tom je to, že celý ten kontext sa potom prelína do toho, že to, čo Boh povedal Ježišovi, že to platí pre teba aj pre mňa. Že nie len tento prvorodený syn, ale že sú synovia a dcery. Že tam je napísané, že ja a dietky, ktoré mi dal Boh. A že je to prevratné zjavenie identity, postavenia, toho titulu, ktorý patrí aj nám, že my sme synovia a dcery. Amen. Takže toto zjavuje Biblia a ja by som vás do tohto chcel voviesť, pretože tá identita synov, toto je ten top titul, že neexistuje väčší titul, ako je to, že si Boží syn a Božia dcéra. Toto zjavuje Biblia a je v tom tak veľa. Je v tom taká sloboda. Dokonca potom on hovorí, že Boh hovoril aj cez anielov, hovoril cez prorokov a potom v 3. kapitule dokonca porovnáva Mojžiša a porovnáva znova syna, Ježiša. A hovorí, že Mojžiš bol nejaký slobodný služobník v dome Božom. Môžem prečítať, 3. kapitola. Trošku taký akoby teologický úvod, ale nebojte sa. Pôjdeme do toho naplno. A tu je napísané, že 5. verš 3-5, že Mojžiš, pravda, bol verný v celom jeho dome ako služobník. A tam je nejaké slovo, ktoré hovorí, že on bol nejaký slobodný služobník. A to tiež není zlé. Amen. To tiež není zlé, ale je niečo lepšie. A to lepšie je toto. Na svedectvo toho, čo malo byť hovorené, ale Kristus ako syn. Amen. Kristus ako syn. Nad jeho domom, ktorého domom sme my, ak smelú dôveru a chválu nádej, až do konca pevnú dodržíme. Takže je niečo viacej ako služobník, je syn. Je to identita syna. Je to titul, ktorý patrí Ježišovi, ale myslím, že aj Ďuri sa to tak modlil, že to patrí nielen Ježišovi, ale patrí to všetkým nám. My sme Božie deti. My sme sa narodili a prijali sme ducha synovstva, ktorom voláme Abba Oče. To není môj.
A viete, ja sa tým trochu zaoberám a odkedy sme aj, som kázal na tých gospeloch a kázal som o Nikodémovi, o večnom živote, aj Miňo to spomínal teraz, aj Ďuri v podstate, tak uvedomujem si, že aká to je kľúčová pravda. O tom, že aké veľké zjavenie prišlo o tom, alebo ako je napísané v Jánovi, že naozaj zákon bol daný cez Mojžiša, ale milosť a pravda sa stali cez Ježiša Krista a že syn, ktorý je v lone otcovom, že on ti to vysvetlí. Že tam je to zjavenie, tam je tá podstata toho, že ako my kresťania vlastne žijeme. Že čo je základom našej identity. Že čo je to, že kto ty vlastne si. Lebo to, čo aj Ďuri vravel, že a z toho aj potom vychádza, že čo máš, čo vieš prijať do svojho života, ale ešte kľúčovejšia pravda je to, že kto ty si. Že ty nie si otrok. Ty si syn. Čo si vybereš? Mojžiša? Vybereš si Mojžiša, služobníka? Alebo si vybereš syna? Ja si vyberám Ježiša. A Ježiš hovorí, ja a dietky, ktoré mi dal Boh. Jednoducho, on neprišiel preto, aby on bol jediný, on je prvorodený medzi mnohými bratmi. A toto Biblia zjavuje, že duch synovstva, že synovia a céry, ktorí prijali túto identitu, ktorí sa narodili z Boha a prijali večný život. Amen. No a potom napríklad druhá kapitola hovorí, že musíme tým viacej pozorovať na to, čo sme počuli, aby sme nejako neprešli pomimo. A čo si počul? Počul si o tom, že Ježiš je syn? Že otec mu povedal, že ty mi budeš teda synom, vieš, ako keby Boh urobil takú dohodu a nepovedal len, že syn a otec, ale hovorí, ty mi budeš syn a ja ti budem robiť otca. Dohodnuté? A on, proste on s tým súhlasil. A teraz my niekedy, keď vidíme, čo všetko Ježiš dokázal a ako žil, ako slúžil, ako naplnil tú misiu, tak naplnil ju ako čo? Naplnil ju ako syn. On mal toho ducha synovstva. On vedel, kto je. Viete, čo Ježiš, a to si sa tiež modlil, viete, čo Ježiš, čo otec o ňom prehlásil? A Svätý Duch úplne vpísal tú identitu do neho. A on, keď bol pokrstený, tak zostúpil na neho Svätý Duch. A zaznel hlas, ktorý povedal, toto je môj milovaný syn. A v ňom sa mi zaľúbilo. A teraz, vieš, stalo sa to tak nahlas, aby to všetci počuli, lebo to nebolo len pre Ježiša. Ja si myslím, že Ježiš to už v sebe mal, pretože mal vzťah s otcom a on mu to hovoril, ale vtedy bol pokrstený Svätým Duchom a Svätý Duch ho začal vnútorne pozbudzovať a začal to k nemu hovoriť, že ty si syn. Ty to dokážeš, neboj sa. A odvtedy bola akoby určená táto identita, v ktorej Ježiš žil a proste zjavoval to, že kresťan je predovšetkým, je synom. Má identitu syna. A napríklad je zaujímavé, že ja som tak rozmýšľal, že otec mu to nepovedal až na konci, že keď už všetko dobre zvládol, viete, lebo toto myslia niekedy v nás, že keď urobíš dobré veci, tak ťa pochvália a povedia, že si milovaný syn, v tebe sa mi zaľúbilo, lebo tak dobre si to zvládol. Ale otec to povedal úplne na začiatku. Ešte predtým, než čokoľvek urobil, ešte predtým, než začala jeho služba, on do neho vpálil túto identitu, aby on žil v tej slobode, aby žil v tej smelosti, aby dokázal to, čo pred ním stálo, aby vedel od otca prijať všetko to, čo potrebuje, on do neho toto vpálil a to platí nielen pre teba, ale aj pre mňa. A teraz v tom je nádherná sloboda, v tom je v podstate úspešný kresťanský život, v tom zjavení tej identity. A teraz viete, čo sa hneď odohrávalo, že toto mu povedal otec, išiel na púšť a hneď prišlo pokúšanie a hneď prišlo spochybnenie toho, že ak si syn, ak si teda Boží syn, urob toto alebo toto. Ale vieš, čo je pravdou, že ty nikomu nemusíš dokazovať, kto si? Ty nemusíš nikomu nič dokazovať. A Ježiš s ním jednal presne tak, ako s ním treba jednať, je napísané a na konci ho poslal preč. Ale chápeš tú pointu, že ak si, ale to není otázka, že ak si, Boh povedal, kto si. Ale pravdou je to, že v podstate človek si to musí aj vybrať. Musí si to vyvoliť, pretože tak ako keď sme sa obrátili, tak my sme si vybrali život. My sme si vybrali večný život. Boh sa nás dotkol a my sme vyšli spod tej smrti. A trošku aj o tom niečo poviem, ale chápete tú identitu, hej? Že bolo to úplne na začiatku, to bolo do neho vpísané
A ja si myslím, že každý jeden kresťan musí mať v tomto osobné zjavenie, že ty si milovaný syn. A teraz zober si, že si milovaný syn. A my sme omilostení v tom milovanom, alebo sme milovaní v tom milovanom, alebo Boh má zaľúbenie v nás v tom milovanom, alebo v tom, ktorom sa mu zaľúbilo. Čiže jednoducho, normálne povedané, že Boh povedal Ježišovi, že ja mám z teba radosť. Ja sa z teba teším. Ale on ešte nezomrel na kríži, on ešte neurobil tie skvelé veci, on mu to dopredu povedal, že ja ako otec, ja sa z teba teším. A teraz zober si otázku, že koľko z nás má tento životný pocit v sebe? Že zobudíš sa ráno a ty vieš, že nebo sa raduje nado mnou, ešte prvne som urobil niečo dobré alebo niečo zlé, otec sa nado mnou raduje. Vieš si predstaviť ten životný pocit? Vieš si predstaviť to, že niekto by nazrel do teba a povedal by si, no tak toto by som chcel mať v sebe. Nazrel by do tvojej hlavy a povedal by si, toto chcem. A sú takí ľudia? No sú. A teraz, ono sa to nedá urobiť ani jednou kázňou, nedá sa to urobiť ani nejakým jedným rozhodnutím, ale vieš získať prevahu nad tým opakom, ktorý chce do teba vtlačiť tento svet. Amen. Že tvoju identitu bude určovať napríklad to, čo máš. Amen. Alebo má tvoju identitu určovať to, čo robíš. Alebo to úplne to najhoršie, že tú identitu bude určovať nejaký človek, ktorý bude o tebe niečo hovoriť alebo si niečo myslieť. Ale človek nemôže určovať tvoju identitu. Dokonca nemôže to byť ani úplne v tom, že čo robíš, pretože že čo ak budeš robiť trochu menej? Alebo čo ak to neurobíš úplne perfektne? Zrazu nebo sa prestane tešiť z teba. Zrazu zavládne smútok. Ja som si aj povedal, že ja presne takto chcem žiť. Ja nechcem byť otrok. Ja nechcem mať tú otrockú mentalitu, pretože v konečnom dôsledku to synovstvo je tá najperspektívnejšia, najefektívnejšia, jediná správna cesta pre každého jedného z nás. Lebo ak to dokázal Ježiš ako syn, vieš, otec mu nepovedal, že ty si najlepší otrok, ty si najlepší môj zamestnanec a to, čo urobíš, dúfam, že bude dobré. Povedal mu si milovaný syn. A podľa mňa toto je pre každého, že otec sa vie tešiť na tebo. Ja viem, že človeka môže napadnúť, čo ak urobím niečo zlé. Ale teraz sa nezľakneš, že Boh s tým trošku ráta. Ak budeš robiť fatálne zlé veci, no tak ťa to bude veľmi veľa stáť. A nikomu to neodporúča Biblia. Všetko môžeš, ale nie všetko prospeje. Pozri, chyby robí každý. Napríklad, a v tom je aj trochu tá identita, tá mentalita proste toho tých synov. A títo synovia čo je to synovstvo? Čo je toto synovstvo? Duch synovstva. To synovstvo je predovšetkým začína tvojim znovuzrodením, že sa narodíš sa do večného života. A vieš čo, ja som si to úplne uvedomil. Ja som tak rozmýšľal, že večný život to je tam raz na večnosť. Hej, že teraz ideme normálny život a potom bude večný život. Ale to není pravda. Od okamihu tvojho znovuzrodenia žiješ svoj nový, Boží, večný život. A už nikdy neskončí. Už nikdy nezomrieš. Vo večnej smrti. Lebo si prešiel zo smrti do života a stal si sa synom. Stal si sa, a teraz Ježiš povedal, že keď aj zomrieš, lebo raz každý zomrie, tak keď veríš v Ježiša, tak nezomrieš na veky. Máš večný život a tento večný život žijeme od okamihu nášho znovuzrodenia. Prešli sme zo smrti do života a mňa už teda nečaká súd. A prečo by som sa bál? Prečo by som žil ako otrok, na ktorým visí nejaká gilotína, alebo aj chyba, alebo niečo podobné? Hlavná podstata synovstva je v tom, že ty si zachránený z večnej smrti. Ty si Božie dieťa. A vieš, čo robí ten duch synovstva podľa Rimanom 8? On ti svedčí, že si Božie dieťa. Čiže svedčí ti, že ty už nikdy nezomrieš. Že na tebe už není odsúdenie. Že na tebe už není zatratenie. Že si syn a dcéra. A ty z tohto sa raduješ. Pre nepriateľa si nepriateľný, lebo ako je možné, že si taký pokojný, spokojný, lebo na tebe není večná smrť. Nikodem, keď prišiel za Ježišom a začal mu, vieš, Nikodem šmátral správnym smerom. Prišiel za ním a hovorí,
vieme, že si dobrý, vieme, že si toto, si taký celkom v pohode, prišiel samozrejme v noci, lebo sa bál, že by ho nejako vylúčili proste z komunity učiteľov. A Ježiš mu hneď povedal, že išiel, proste úplne išiel k veci a hovorí, Nikodém, musí sa narodiť znova, lebo si vo večnej smrti. Lebo Ježiš neprišiel len preto, aby proste ľuďom priniesol trochu lepší život, ale Ježiš prišiel ľudí zachrániť z večného zahynutia a priniesol večný život. A Nikodém, ako, čo, zase vôjdem do matky, čo mám s tým robiť? úplne mu to šrotilo, vybíjal mu to poisky. A ty to nevieš, veď ty vyučuješ, veď ako to je možné, že to nevieš? Musíš sa narodiť z vody a z ducha. Ja som ten večný život. Ja mám tú živú vodu. Ja som ten živý chlieb. Ja, moja krv, moje telo. Židia škripali zubami. Nevedeli to poňať, lebo on im chcel povedať, všetko je to vo mne a všetko je to v mojich slovách. A keď to príjmeš a narodíš sa do večného života, tak smrť už na teba nemá vládu. Si zachránený z večnej smrti. Už nikdy viacej nezomrieš. Priatelia, my nikdy viacej už nezomrieme. Jedine, že by si urobil tak fatálne veci, že by si zostal žiť podľa tela, Biblia hovorí, že ak budete žiť podľa tela, zomriete. To je trochu taká tá odvrátená stránka toho. Ale prečo by si to robil? Keď Duch Svätý ťa pozbudzuje a hovorí, že si Božie dieťa. A viete, čo je opak? Viete, čo hovorí tento svet? Tento svet ti chce dať jeden status a ten status sa volá ovca na zabitie. Čiže Svätý Duch hovorí, si Božie dieťa, nezomrieš nikdy, a svet hovorí ovca na zabitie. Odsúdenie, zatratenie, spochybnenie a strach, strach, strach a strach. Lebo starý život podľa Rímanom 8 je charakteristický, viete čím, že my sme neprijali ducha otroctva, aby sme sa zasa báli. Viete, je taký výrok, kedy prišli za farizejmi, prišiel ten nejaký chorý a on im povedal, že ty si sa celý v hriechoch narodil. A my sme sa celý narodili v strachu. Proste jednoducho tá duchovná smrť bola na každom z nás. Strach, očakávanie toho zlého. Ale Biblia hovorí, že Ježiš nás vyslobodil a vytrhol nás z otroctva strachu, ktorom sme boli držaní celý život. Čiže hlavná pointa tej slobody synov a dcér je, že my sa už viacej nebojíme. Pre nás už nie je viacej odsúdenie, zatratenie a tieto sily my musíme zhodiť zo svojho života dole a pravdou je to, že musí si to vybrať. Musí si vybrať to, že budeš počúvať Svätého Ducha, ako ťa pozbudzuje a hovorí, si Božie dieťa. Musíš si vybrať odmietnúť odsúdenie, pretože diabol každého jedného človeka chce spochybniť, chce dávať na neho výčitky, chce dať na neho to pľuhavé rúcho, chce ti ukázať, aký si nehodný, neschopný a chce ťa natláčať do otrockej mentality. Aby si sa cítil, aby si úplne... No dobré, ale k tomu pôjdeme. Čiže my sa už viacej nebojíme. Preto Biblia hovorí, že musia byť zjavení synovia Boží, že tento svet očakáva na zjavenie synov. Neočakáva na zjavenie otrokov. Pozri, ak si prijal tú otrockú mentalitu, tak musíš sa jej vzdať. Musíš ju zanechať. Pretože táto nemá žiadnu perspektívu. Je za tým len strach, únava, pocit neschopnosti, nedostatočnosti. Všetko to vychádza z toho synovstva. A ja som si povedal, lebo viete, niekedy človek slúži, aj dobre slúži, aj je spokojný, ale potom veľakrát je taký unavený, taký proste, že a pýtaš sa, že prečo? A vieš čo, niekde na pozadí sú také proste myšlienky a také rôzne pochody strachu. A tieto chce Boh z nás úplne zobrať preč. Amen. Chce ťa naučiť, že ako žije syn. Napríklad, prečo Ježiš hovorí, že poďte ku mne a ja vám dám odpočinutie. Že učte sa odo mňa. A predtým hovorí, je to celé o tom, že Boh to nezjavuje nejakým mudrákom a zjavuje to deťom, zjavuje to nebluvňatkám, zjavuje im ten vzťah syna a otca. A hovorí, že poďte ku mne, ja vás to naučím. Ako sa žije v skutočnom odpočinku. A ten vychádza z toho synovstva. Nie, že by si sa nikdy neunavil. To je v poriadku sa unaviť, ale chápeš, že nie si v tej otrockej mentalite, ale si v tom móde syna, ktorý vie, že nad ním sa niekto raduje. Aký to je pocit? Chápeš to? Čo to je, že vieš, že za teba je Boh. A že by ti s ním, s Ježišom všetko daroval
alebo ako by ti nedaroval, samozrejme by ti daroval. Boh je dobrý. A ja som si povedal aj veľakrát to, že ja nemusím robiť veci úplne perfektne. Chápeš? Nemusím byť úplne dokonalý, alebo sa snažiť o to, lebo ja už som dokonalý v Pánovi. Boh je za nás. A ja vám len dnes chcem odovzdať tie, možno nejaké tie vnútorné pochody a myšlienky, ktoré som nejako prijal a hovorím, že ono to nie je jednorázová záležitosť. Je to niečo, čo sa musíš cieľne naučiť od Boha. Musíš prijať tie myšlienky, ktoré Boh hovorí o tom, kto ty si. Lebo pozri, takto ti to poviem. Ak nepríjmeš od Boha, kto ty si, tak v zástupe na druhej strane čaká veľa, veľa bytostí, ktoré ti veľmi ľahko, rýchlo a radi povedia, kto ty si. Je to pravda. A preto napríklad, hej, že ovca na zabitie, ako som to vravel, že tento svet chce dať na teba to zatratenie, to odsúdenie, že ty si ovca na zabitie. A vieš, čo robí ovca na zabitie? Vieš, čo robí ovca na zabitie? Ja viem, ja som choval ovce. Dve. Nie dlho. A potom som o nich usúdil, že sú to ovce na zabitie. A nakoniec som ich aj zabil. Ale inak chcem povedať, že keď som ich zabíjal, je to také škaredé, zapchajte si uši niekto, citlivejšie povahy. Keď som ich zabíjal postupne, naprv jednu, potom druhú, tak tú jednu, keď som išiel toto, tak ona bola absolútne ticho. A tá druhá, ktorá sa pozerala, tá bľačala ako diva. Je to zvláštne, to bolo také nepríjemné trochu. Ale čo chcem povedať, ovce na zabitie je ticho, jednoducho príjme ten údel, príjme ten osud. A ty to nikdy nesmieš urobiť. Nesmieš byť ticho. Nesmieš to prijať, pretože tento svet chce na teba natlačiť. Ty si s prepáčením len také, nechcem povedať škaredé slovo. Ale ako je to možné, keď ty si syn? Tam je napísané, že on mnohých synov voviedol do slávy. Chápeš to? Ježiš neprišiel preto, aby on bol ten Jeffo, ten Čávo, on sám, ale prišiel preto, aby zobral do slávy mnohých. Nie je do slávy tam, do slávy na večnosť. Už tu na zemi, aby ťa voviedol do slávy Božích synov. Tých smelých, odvážnych, tých, ktorí vedia, kto sú. Tých, ktorí vedia poslať preč tie hlasy, tie odsúdenia, ktoré sa chcú dostať po tvoju kožu a chcú ti ukázať. A v také komédii som to raz videl. A ona tak si hovorila o tom tak pred zrkadlom, že som úžasná, som nula. Ty nie si nula. Ty si syn a si dcéra. A toto má perspektívu. Vieš, akú večnú. Lebo už teraz si. Biblia hovorí, že ešte sa neukázalo, čo bude potom. Ale teraz vieme, kto sme. Sme Božie deti. 1. Jana 3. kapitola. Ak si prijal Ježiša, máš právo a moc. Dostal si autoritu. A povedz mi, je vyššia autorita, je vyššie postavenie ako princ, ako syn? V Božom kráľovstve je král, otec. A potom sú synovia, princovia. Dobre, dohodnime sa, že Ježiš je trochu vyššie nad nás, ale on všetkých nás zobral do slávy. Zobral nás do tej identity. Zobral nás do toho synovstva a povedal, cez toto synovstvo sa všetko vysvetlí. Schopnosť prijať, schopnosť sa vzoprieť, schopnosť čeliť veciam. Ako Ježiš čelil veciam? Kedy bol ten najťažší zápas? Ako? Ako tam čelil? Svätý Duch ho pozbudzoval, si dobrý bojovník, si... Je napísané, že synovia volajú Abba Oče. A kde je napísané, že Ježiš sa modlil Abba Oče? Je len jedna zmienka v Biblii. Bola to Getsemanská záhrada. Tam použil Abba Oče. Tam sa prejavilo to synovstvo. Čiže kde sa prejavilo to synovstvo? Keď čelíš rôznym zápasom, nevieš vyhrať ako otrok. Pretože všetko v tebe bude kričať, že si k ničomu, že si na nič, že tvoj údel je ovca na zabitie, že končíš, že Boh ťa nemiluje. Ale v tebe je duch synovstva, ktorý volá Abba Oče. Čiže na jednej strane svet ťa chce umlčať, aby si bol ticho a pokorne si prijal svoju rolu ovce na zabitie, ale Svätý Duch ťa pozbudzuje a hovorí, aby si kričal Abba Oče. Aby si sa odovzdal Pánovi, tak ako to urobil Ježiš. Aby si vnútorne sa napojil na to, čo Svätý Duch v tebe hovorí, aby si sa nezrútil do tých fatálnych skutkov, aby si sa nezrútil do skutkov tela,
A on ťa bude povzbudzovať, aby z teba, aby sa zo Svätého Ducha na tebe narodilo to ovocie. Ovocie Svätého Ducha. Ovocie slobody. Synovia, ktorí sa zjavia tomuto svetu, ktorý leží v porušení, ale prichádza syn, ktorý na ňom už není to porušenie. Alebo len takéto maličké, lebo to telo ešte musí obliecť nesmrteľnosť a musí obliecť neporušiteľnosť. A Biblia v Rímanom 8 hovorí, že to konečné synovstvo je vykúpenie tela. Že raz, keď príde ten deň, kedy budeme úplne premenení, oslávení, že tam sa to úplne naplní a tam sa naplní to slovo, smrť je pohltená vo víťazstvo. Kde je tvoje víťazstvo? Kde je tvoj osteň? Nič už, také, už z toho nebude. Ale teraz máš ducha synovstva, máš ducha skriesenia, máš identitu syna, aby si cez všetko prešiel. Aby si naplnil povolanie. Aby si priniesol do tohto sveta tú identitu syna. Lebo svet očakáva na zjavenie nesmrteľných synov a dcer. A Biblia hovorí, že my prinášame evanjelium a že aj cez evanjelium bolo vyvedené na svetlo život a neporušiteľnosť. A že smrť bola zbavená vlády. Že my sme sa pozreli na Ježiša, na toho hada a my sme uverili, že on to všetko niesol. My sme uverili, že už nikdy nemusíme zomrieť. A ja som si to úplne uvedomil na tej evangelizácii, že čo ľuďom teda povedať, že prečo teda zámerne, hlavne, primárne prišiel Ježiš. Ježiš prišiel ľudí zachrániť z večnej smrti. A prišiel im dať večný život. Pamätáte si to prorocké slovo, ktoré hovorí, že ľud, ktorý sedel v tme, uzrie veľké svetlo. A ľudia, ktorí sedeli v tôni smrti, ako to je ďalej? Uvidia svetlo. A to je ten život. To je ten večný život. To je víťazstvo nad smrťou. Je to náš večný život, že sme Božie deti. Není väčší status. Není väčší titul, ako to, že si syn a dcéra. A vieš čo, je v tom nádherná sloboda. Je v tom sloboda od odsúdenia. Je v tom sloboda zo strachu. Viete, vraj štatistika hovorí, že sú také tri najhoršie strachy, ktorým ľudia čelia. Ja si inak myslím, že strach je tá najhnusnejšia vec, ktorá môže existovať. Čiže tri strachy. Jeden je strach zo smrti, potom je strach zo zlyhania a potom je strach z odmietnutia alebo strach z verejného vystupovania. Napríklad ideš kázať a čelíš tomu, že bude to dobré. Alebo zavesíš káze na internet a že koľko ľudí si to pozrie. Koľko ľudí dá tomu like. Bude to akceptované alebo odmietnuté, ale syn sa voči tomu to musí úplne ohradiť. A musí byť do toho úplne slobodný. Lebo tú identitu neurčujú tie videnia a už vôbec nie ten virtuálny svet. Ale ty musíš vedieť, kto si. Lebo Boh povedal, kto si. Ja viem, kto som, lebo on mi povedal, že kto som v ňom. Som syn. Povedz, som syn. A to je viacej ako služobník, ako otrok. Ja nehovorím proti službe, hej. Ale pozri, chceš, že milovaný syn rovná sa efektívny služobník. Alebo kompetentný služobník. Lebo celá tá služba vychádza z tej vnútornej synovskej slobody. Trošku som sa zamotal. Čiže strach zo smrti, strach z odmietnutia, strach zo zlyhania, strach z chyby. Kontrast jednu praktickú skúsenosť, mali sme ten gospel a tie gospely boli naozaj super v Kubíne, v Ružomberku a bolo to super, pretože sme to robili s tou ľahkosťou. Neboli sme nastavení tak, že to musí byť perfektné, že to musí byť nejaké dokonalé. Proste urobíme to pre pána, urobíme to najlepšie, ako vieme a Boh dal na to svoju ruku. Amen. A keď sme šli sem do Reduty, tak viacerí sme povedali, teraz to musí byť perfektné. A ja som povedal, vôbec nie. Lebo my sa nechceme poviazať, my sa nechceme zošrobovať. My nechceme byť pod nejakým tlakom z toho, že čo ak urobíme chybu. Kto si raz povedal, urob chybu, prospeje to tvojmu egu. Pozri sa, aj tak všetci vieme, že nie si bez chyby. Všetci to vieme, tak prečo sa na to hráme? Ježiš toto nerieši. Nepotrebuje perfekcionizmus. Nepotrebuje túto dokonalosť, pretože to je taká tá dokonalosť starého zákona, že urobiť všetko poriadne do detailu, do bodky a vieme, že to nefunguje. Ale dokonalosť novej zmluvy hovorí o tom, že plnosťou tej dokonalosti je láska.
že ty vyzdvihneš veci, ktoré sú ťažké v zákone, tie dôležité. Milosrdenstvo, láska, vernosť. To viera. Chápeš? A povedali sme si, že nie. Vôbec to také nemusí byť, lebo keby sme do toho vošli, tak to pokazíme. Keď je človek taký zošrobovaný tou dokonalosťou, tak vieš, čo robí? Šrobuje seba a zošrobuje aj druhých ľudí. Ale ja nechcem byť zošrobovaný. Ja som syn. Vieš, kto bol taký? Marta bola taká. Dala dôraz úplne na tie nepodstatné veci. Stresovala, proste bola v tej a všetko chcela, aby bolo dobre, aby to všetko bolo na svojom mieste, ale život je taký, že väčšinou to tak nie je. A myslíme si, že Mária, ona bola taká, ona nemala žiadne starosti, ona proste, ale ty nevieš, čo Mária riešila, Mária si to musela upratať a Mária sa musela toho tlaku zbaviť. A Marta sa ho nezbavila. A potom ten tlak dávala ešte aj na Máriu, ešte Ježišovi vyčítala. A Ježiš hovorí, Marta, pokoj. O nič nejde. Len jedno je treba. Úplne to zjednodušil, lebo Ježiš vedel, čo je podstata toho celého. Že teraz bude znieť slovo. Posaďme sa, poďme príjmať Božie slovo. Poďme hľadať Pána. Poupratujeme neskôr. Pozri, nemusia byť veci perfektné. A ja nehovorím proti tomu, že sme nerobili dobré veci. Chápete ma, čo chcem povedať? Ale ja ti chcem hovoriť o tom, že nepokaz to týmto. Pozri, myslíš si, že Marta v tej službe, ako to robila s radosťou? Že si to užívala? Že Bohu sa to páčilo? Celé to smrdelo. Amen. Pozri, nesmieš stratiť radosť. Z toho, ako slúžiš Pánovi. Vieš, aký bol ten druhý brat? Toľko rokov ti slúžim, toto, hento, tamto. Chcel by si byť taký služobník? Chcel by si byť taký robokop? Ráno pol hodina, obed pol hodina, večer pol hodina, modlím, vyznávam, rasca, kôpor, všetko hrá. Na kôpor mám rád, to je taká príjemná korenina. Ty odľahčuješ, presne tak, lebo robil to Ježiš. Pozri, prečo by si ty kvôli svojmu tlaku, pozri, ak idem kázať a nezbavím sa svojho tlaku, tak je to celé zlé. Minimálne musím získať na tým prevahu, pretože nikoho nezaujíma môj strach. Ano, že nie ani môj. Musím sa zbaviť nespokojnosti, lebo mi vadí, ako sa správate. Vadí mi niečo, som nespokojný. Si diskvalifikovaný zo služby. Lebo my sa máme dvíhať, máme sa pozbudzovať, máme hovoriť tie dobré slova. Bratia navzájom, veď sme synovia, sme dedičovia, sme spoludedičovia. Prečo by som mal zaťažiť svojho spoludediča? Veď on ide dediť spolu so mnou. On je tiež syn, on je tiež dcera. Ako, ja vás naozaj nechcem zabávať, ako, prečo sa smejete? Synovstvo je tá krásna vec. Je v tomto novozmluvné zjavenie. Je v tom tá podstata. A čo tým som chcel povedať? Vieš, toto sa dialo podľa mňa. A je v tom trošku taký náboj, ktorý treba poraziť, lebo som sa aj bavil s jedným bratom a som mu povedal, služba vychádza z tvojho vnútra. A to vnútro je charakteristické, tá sloboda je charakteristická, že spravodlivosť, pokoj, radosť o Svätom Duchu. A teraz tam je napísané, že kto v tomto slúži Bohu, Kristovi, je dokázaný Bohu a ľúbi ľuďom. Na ničom inom nestojí služba, toto je základ každej služby. Je to vnútorná sloboda. Je to tvoja vnútorná sloboda, ktorú priniesieš tým, ktorým slúžiš a ktorým kážeš, alebo pre ktorých niečo robíš. Čiže pozri, ja chcem len povedať to, že veci na povrch sú jedna vec, ale každá služba vychádza z tvojho vnútorného sveta, z tvojej vnútornej slobody syna, respektíve toho, ako si to pochopil, ako si to prijal. Buď budeš na ľudí dávať šrobku a keď šrobuješ, tak bacha, aby si nestrhal závit. Lebo keď strháš závit, potom musí príť rezačka a musí ho na novo narezať. Dobre. Chápete, čo chcem povedať? Služba vychádza zo synovstva. Ja ti poviem, služba vychádza z tvojej vnútornej radosti. Vychádza z tvojej vnútornej spokojnosti. Ak si nespokojný, chod si to vyriešiť. Chod sa pomodliť. Chod domov.
Nie, pardon. Nie, nechod domov. Ale doma si to vyrieš. Zhod to zo seba dole. Lebo ja som nebol povolaný zaťažiť niekoho ďalšieho. Synovia, ale zase my silní máme znášať slabosti tých, ktorí nie sú sem. Nie, ja som ti chcel len povedať, že to, aká je tvoja súba, vychádza z toho, ako ty rozmýšľaš o sebe vo svojom vnútri. Lebo, vieš, môžu urobiť veľa vecí dobrých na povrch, ale aj tak to určí tvoje vnútro, že si syn, že si šťastný z Boha, lebo on sa raduje na tebou a ty sa raduješ nad ním. A čo je krajšie? To je ten deal. Ty mi budeš syn a ja ti budem robiť otca. Bereš? To hovorí Boh skrze Ježiša, to hovorí ľuďom a pozbudzuje ich tomu, že, dobre, ale už fakt sa nesmejme, hej, teraz vážne. Lebo sú to úplne vážne veci. Je to nová zmluva, je to synovstvo. A tak ako som povedal, že nesmieš to prijať to odsúdenie, tak máš tú kompetenciu volať na Boha a povedať Abba Oče. Ježiš to urobil v tej najťažšej chvíli. Podľa mňa jediná vec, ktorá v ťažkej chvíli obstojí, je tvoj vzťah synovstva. Je ten duch synovstva, v ktorom si tak pevný, lebo chápeš, že keď je tlak, poučky idú stranou. Proste nejaké vyznávam, vyznanie je dobrá vec, nebuď ticho, hej, ale ty sa musíš proste odozdať Pánovi, posilniť sa v ňom, v jeho láske a uistiť sa to v tom, že Boh je za teba. Že nie je tá diagnóza, ktorú si počul, ty nezomrieš. Ty budeš žiť. A nikto to nezmení. Lebo duch skriesenia prebýva v tebe a on oživí ešte aj to smrteľné telo. Amen. Alebo čokoľvek iné, pretože napríklad diabol chce odozrieť na človeka to, že nikdy nebudeš úspešný v službe, nikdy to nebude dobre, nikdy sa to nepodarí a ty musíš kontrovať proti tomu. Musíš povedať, nezomriem. Svätý Duch hovorí, že ja som Božie dieťa, že ja mám večný život, že smrť už pre mňa není žiadnym údelom. Amen. Dobre. Tu mám takú pomôcku. Napríklad, hej, že z identity vychádza aj to, že napríklad, že jednak to nepotrebuješ nikomu dokazovať a to znamená, že nikomu sa nemusíš páčiť. Alebo teraz, že snažiť sa páčiť ľuďom. Hej, Pavol hovorí, že ak by mi ešte išlo o to páčiť sa ľuďom, nebol by som služobníkom Kristovým. Lebo našim povolaním je páčiť sa Bohu. Amen. A viete, že potom Pavol aj napomínal Petra. Petr sa trošku dostal do takej šlamastiky, lebo tam chodili takí bratia z Jeruzalema a zjavne chcel pred nimi vyzerať tak akože v pohode, tak začal krútiť a kráčať nie rovno pri pravde Evanjelia. Pavol mu povedal, že čo ty tu riešiš? Že ty nám hovoríš, že máme žiť ako Židia a ty sám žiješ ako pohan. Že prečo robíš takéto divadlo? Neviem, ako Peter zareagoval, ale ja si myslím, že sa nehal nejako skorigovať. Ale čo ti chcem povedať, že Pavol povedal, že nie, že ja tomuto neustúpim, ja takto žiť nebudem. A ešte aj tomuto trošku akoby vyčistil žalúdok. No a potom na konci sa mi to páči, tam tiež to tak nejako uzavre a hovorí, ja viem, kto som. A zjavne, ako by toto tlačilo na neho, aj tí ľudia, čo hovorí obriezka, sobota, sviatky a všetky tie také nepodstatné veci, lebo znova to není podstata novej zmluvy. A Pavol potom hovorí, že viete čo, dajte mi všetci pokoj, že nech ma nikto netrápi, je jazv Ježíša Krista, nosím na svojom tele. A hovorí, pozri, tu ma bili, tu ma kameňovali, tu som pre Ježíša toto, tamto, je mi to úplne jedno. Chápeš, čo, že proste tú myšlienku odovzdal, že už ma netrápte, ja viem, kto som. Ja viem, že slúžim Kristovi. Ja viem, že ho nasledujem. Ja som slobodný a niekto prišiel vyšpehovať moju slobodu syna a tu si ja zobrať nenechám. Amen. Aleluja. Boh je dobrý. Víťazstvo nad strachom. Víťazstvo nad odsúdením. Víťazstvo nad každou slabosťou. Lebo čo je to nakoniec ten duch synovstva? Je to životný štýl viery. 1. Jána 5 hovorí, že kto je tým víťazom, ak nie ten, kto sa narodil z Boha. A potom hovorí, že tým víťazstvom je naša viera. Čiže nakoniec môžeme to podľa ma definovať, že ten duch synovstva je životný štýl viery. Že ty nakoniec príjmaš to, čo Boh hovorí o tebe, stotožňuješ sa s tým a jednáš podľa toho.
To je nakoniec, že si vedený Svätým Duchom, pretože Svätý Duch ťa vnútorne posilňuje a pozbudzuje a hovorí, že nie, že nezomrieš, si Božie dieťa. Som za teba. A toto ty príjmaš do svojho vnútra, v tom sa posilňuješ a slúžiš v tom. Odozdávaš to ďalej. A toto je tá krásna služba. Dokonca vieš túto slávu synov zjavovať aj neveriacim ľuďom. Proste si tam a žiješ vierou. Smrť na teba nemá moc, ani vládu, ani odsúdenie. Nepríjmeš to na svoj život. Napríklad starostenie, tlaky, aj rôzne také zovretia. Pavol hovorí, nie ste zovretí v nás, ste zovretí sami v sebe. Uvoľnite sa, rozšírte sa, hovorí Božie slovo. A tam potom hovorí, že zanechajte tie veci, oddelte sa od toho, ja vám budem otcom a vy mi budete synmi. To je ten najkrajší vzťah. V tom je tá sloboda, v tom je to vysvetlenie, v tom je tá sláva, ktorú Boh má pre každého jedného z nás. Je pre teba veľké povolanie. Budeš stáť pred ľuďmi, budeš čeliť možno nejakému výsmechu, nejakej hanbe, niečomu, bez toho synovstva tomu čeliť nevieš. V tom je to uistenie, Boh je za teba. Boh je s tebou. Skrze Ježiša Krista. Patrí ti ten status, patrí ti ten titul, syn. A ja naozaj prajem úplne každému, aby, ako je mi jasné, že tá kázeň je takým nástrelom, je nejakým proste slovom, ktoré má moc niečo ukázať alebo niečo spraviť, ale nakoniec je to o tom, že prídu tie konkrétne situácie, v ktorých tie pevnosti ty musíš zboriť. Amen. A pozri, vo mne to veľakrát je, že ja chcem urobiť veci dokonalo. Ale viem, že neviem, ale viem, že aj nemusím. A proste rastiem v tej slobode a nepríjmem tú myseľ tela, pretože tá je tou smrťou, ale ja príjmem myseľ ducha. To, že Boh je za mňa. To, že Boh doplnil moje nedostatky. To, že On ma urobil dostatočným služobníkom novej zmluvy. Že nemusím všetko dopredu mať brutálne pod kontrolou, ale že musím sa uvoľniť a odovzdať sa Pánovi. Pozri, v každej službe pripravíš si to, napíšeš si to, všetko to máš od A do Z a nakoniec prídeš a aj tak sa musíš pustiť. Pustiť sa toho kolesa, pustiť sa tej barličky a dôverovať Pánovi. Uvoľniť sa, upokojiť sa a dôverovať Pánovi. A hoď by si kráčal dolinou tône smrti, chápeš, aj to Biblia hovorí, že aj keby ťažké veci prišli, tak ti chcem povedať, že on povedal, nenechám ťa, neopustím ťa, si syn, ja budem s tebou, pozri, máš parakleta v nebi, support v nebi, support na zemi, Svätý Duch, ktorý je v tebe, ktorý ťa vnútorne posilňuje a hovorí ti, nezomrieš, si syn, si Božie dieťa, postaram sa o teba, povediem ťa a ty rastieš v tej dôvere, rastieš v tom spoliehaní. V 2. Korintianom 1 je veľmi taký zaujímavý text, kde sa píše o tom, Pavol hovorí, že naozaj rôzne ťažké veci ho postretli v živote a že keď slúžil, tak sa dostávali do situácií, ktoré boli nad ich možnosť. A toto sa tiež deje, že človek sa dostáva do situácií, ktoré ťa presahujú, ktoré sú väčšie ako si ty. Ale Biblia tam hovorí, že on je Boh otec milosrdenstva a Boh každého posilnenia a potešenia, ktorý nás teší v každom našom súžení. A je tam napísané, to je zaujímavé, že ako rastú tie protivenstvá, tak rastie to jeho pozbudenie. Čiže nemôžu ťa postretnúť veci, ktoré by ťa presiahli, ale Boh ťa bude vnútorne posilňovať, bude prichádzať to posilnenie a ty sa musíš napojiť na Svätého Ducha, vyhodiť tie myšlienky smrti a prijať tie myšlienky, tie dobré, krásne myšlienky, ktoré Boh má o svojich synoch a o svojich dcerách. A miera toho, ako ty sa v tom podáš. A to je to podanie. Príjmeš ten život, príjmeš myšlienky života. Myšlienky toho, že ako Pavol potom tamto v závere hovorí, že sme dokonca dali nejaký ortiel smrti nad sebou a výsledok bol to, že sme sa rozhodli dôverovať tomu, ktorý kryje si mŕtvych. Že výsledok bola taká neoblomná dôvera, že Boh ma vytrhol, vytrhne, vytrhol, vytrhuje a znova vytrhne. Toto je syn. Syn, ktorý kráča vierou a dôveruje, že Boh sa o neho postará. Syn sa nezrúti. Je napísané, že syn ostáva v dome navždy. Pozri, keď urobí chybu, nevyhodia ho. Nepošlu ho domov, ako som vás ja posielal. Lebo syn je syn. Otrok je už iné. Otrok už má nad sebou také, že čo ak niečo spravím, minimálne výplatu nedostanem, alebo niečo, neviem. Alebo oceknú mi hlavu pri najhoršom. Ale syn to nemá. Syn toto nemá nad sebou.
Chápeš, že už dnes, tento deň, ktorý žiješ tu, tu je časnosť, vo večnosti není čas, ale že ty žiješ ten večný život, že už to nikdy neskončí, že už len prejdeš cez tú etapu, teda zavrieš oči, otvoríš a povieš si, pokračujeme. Budeš si pamätať veci. My žijeme večný život. A preto je to tak kľúčové, že si Božie dieťa. Preto to nepokaz. Nechod do veci, ktoré sú naozaj fatálne, pretože Boh má ďaleko lepšie veci pre nás pripravené. Má ešte veľké veci. Pozri, to proroctvo, ja verím, že stále platí. Že ľud, ktorý sedel v tme, musí uzrieť svetlo. A tými deťmi svetla sme my. Sme zrodení z Boha. Tam je napísané, že to je neporušiteľné semeno Božieho slova a že to znamená, že v tebe je ten nesmrteľný život. Povedz som nesmrteľný. Neporaziteľný. Nič ma nevie poraziť. Lebo ak je Boh za mňa, kto je proti mne? Je to rečnická otázka Biblie. Ak je Boh za nás, kto proti nám? A každý vie na to odpoveď, že je jedno, kto je proti tebe, ak je Boh za teba. Amen, si syn. Aleluja. Takže áno, to posilnenie, že Boh ťa bude posilňovať a že v ňom vždy vieš nájsť tú prevahu. Vieš nájsť prevahu a hlavne na svojom vnútri. Že tvoja sloboda pramení z tvojho srdca, z tvojho vnútra. Musí vyhodiť každú ťažobu. Každú nespokojnosť. Každú pochybnosť. Vieš, keby niekto nazrel do tvojho seba vedomia alebo seba zmýšľania, že čo by tam bolo? Že sa zľakol a ušiel by odtiaľ rýchlo. Ale v pohode, veď každý z nás máme nejaké pozadie, každý máme niečo, čo je za nami, čo ovplyvňovalo naše myslenie. Ale ak chceš byť človekom, ktorý dosiahne veľké veci, a to hovorím aj pre seba, tak my sa musíme úplne s týmto stotožňovať, ako nás Boh vidí. S duchom synovstva. Si syn, si dedič. Napríklad v Žalme 103 napísané, že on nám odpúšťa všetky hriechy, uzdravuje všetky choroby a tak ďalej. Samé fantastické zasľúbenia. A potom ďalší verš hovorí, že sa to odohráva, že tak sa Boh zmilováva ako otec nad svojimi deťmi. Ako príjmeš tie dobré veci? Ako príjmeš uzdravenie? Ako syn od otca, ktorý ho má rád. Toto je viera. Nebojuješ, ako to Majo kázal, nebojuješ so sudcom, ktorý ti to nechce dať. Kto to vravol toho sudcu dneska? Hej? Správneho hľadiska je to všetko vyriešené, pretože Boh neurobil výnimku u Ježiša, neušetril ho a keby nejako mohol, tak by to urobil, ale to zároveň znamená, že ani u teba neurobí výnimku, aby ti niečo nedal, pretože právoplatne je to pre každého jedného z nás. Ty môžeš prísť a môžeš to prijať. Môžeš si to zobrať. Môžeš sa s tým stotožniť. Halelúja. Dobre. Posledná myšlienka, tá identita sa prejavuje vo vzťahu k druhým ľuďom a prejavuje sa predovšetkým napríklad takou prajnosťou. Že keď si syn a vieš, že Boh má pre teba tie dobré veci, tak dopraješ to aj druhému človeku. Žehnáš, lebo vieš, že si povolaný, aby si aj ty sám zdedil požehnanie. Amen. A toto je trošku proti tej starej náture, ako je napísané, že radujte sa s radujúcimi a plačte s plačúcimi, tak ten starý človek to chce prehodiť, nie? Že radovať sa, keď je niekomu zlé. A keď niekomu je dobre, tak si z toho smutný. To je tak slovenské, tak staroslovenské, hej? Ale a páči sa mi na myšlienka jedného kazateľa, ktorý povedal proste z tých textov, kde je aj marodratný syn a tak ďalej. A tam hovorí, že a hlavná myšlienka toho slova je iná, ale sa mi to páčilo, poviem vám to, že je žena, ktorá stratí groš. A potom, keď ho nájde, hľadá ho a nájde ho. A keď ho nájde, zvolá svojich priateľov a že radujte sa spolu so mnou. A potom je tam pastier, čiže stráti ovcu a povie, zvolá si, že poďte sa spolu so mnou radovať. A on hovorí, že toto je atmosféra neba. Prajnosti. Vieš, ale že toto je také vzdialené pre nás, nie? Že úplne naopak. Ale keď ty si syn, tak zároveň vieš, že si dedič, ale zároveň vieš, že nie si jediný dedič. Že my sme bratia a sestry, synovia a céry. A svojim súrodencom to proste musíš dopriať. A tá prajnosť, ale nie je cez zuby, vieš, nie je tak, že úplne naopak, že slovenský model strátil ovcu, nebeský model, keď sa tá ovca vráti a oni ju naozaj nájdu, tešia sa a to je tá radosť neba, keď sa niekto obráti. Hej? Ale ten princíp, že poďme sa spolu radovať, koľký by si našiel,
Vieš, ako v cirkvi samozrejme, áno, to bez debaty. Hej. Myslím, že Šando teraz povedal, že závisť je jeden z najhorších hriechov kresťanov. Závisť je úplne, úplne zlá, lebo nemáš na ňu dôvod. Vieš, kedy sa človek správa najhoršie, keď má strach? Ja by som o sebe povedal, že nie som tak ako nejako veľmi závislivý človek, prirodzene si myslím, ale vieš, kedy mám trošku, kedy ma tak vedelo zaškrieť, keď vo mne bol strach. Že Bože, a čo ja? Na mňa si zabudol? Či nedbáš? A vtedy ma tak zaškrelo, že som si povedal, a dobre, dopravím ti to. Ale keď ja verím, keď ja viem, že Boh je so mnou, keď ja viem, že Boh je za mňa, keď ja viem, že nie som opustený, zanechaný, obídený, vystrnadený, tak prečo by som to nedoprial každému jednému, keď Boh to má aj pre mňa? Či jazda, Boh rozdá a povie, no na teba neostalo, už sorry. Nie je to tak, má to úplne pre každého jedného a teda buďme prajnými ľuďmi. Vieš, my nie sme tí slovo hovorí, že napomína pastierov a potom napomína tie ovce, ktoré majú tie široké lakte a proste idú a drgajú každého, postúpajú, zakalia vodu, takými to nemáme byť. Amen. Čiže nie je, že po chrbte niekomu ideme vyškrábať sa, široký lakte vyhráva. Toto nie je tá atmosféra neba. Tá atmosféra neba je tá prajnosť. Dopraješ to každému. Boh to má pre každého. A v tomto duchu, bratia a sestry, vidíte, keby som to mal hodiny, vedel by som, koľko som kázal, a teraz neviem, ako dlho kážem. Ale Miňo už prevrátil oči. 55 minút? Dobre, končíme, lebo ja som si uchopil to slovo od Vyťuka, že ja chcem kázať do hodiny. Dobre. Dobre, takže duch synovstva pre každého. Povedz, mám ducha synovstva. Nie som syn zatratenia. Už nie je žiadne odsúdenie. Žiadne zatratenie, žiadny strach, žiadna hanba, žiadna vina, ale smelosť, viera a život vo Svätom Duchu. Amen. Poďme sa postaviť. Halelujá.